Urobíme vzorky, pošleme do laboratoria a potom budeme múdrejší. Čím sa živíte, pán Draguň? Som dokumentarista. Chodím po svete. Takže dobrodruh? A kde všade ste boli? Všade. Naposledy som mal taký väčší projekt. Tak pred rokom Afrika. Etiópia, Sudán, Čad, Mali. Prešiel som ju prakticky od východu na západ. Myslíte si, že to môže súvisieť? No možno. A v akých podmienkach ste tam bývali? Najmä s miestnymi. Takže žiadne rezorty, žiadne čisté periny, voda, strava? Ste sa zbláznili. Aký dokument by som natočil v rezortoch? A je možné, že ste počas toho pobytu pili kontaminovanú vodu? Čo ja viem? Lucia? Si nepamätáte, či ste nepili nejakú hnusnú brečku? Asi sa prihodilo. Ale už je to vyše roka. Doteraz mi nič nebolo. Ak by som sa mal nakaziť tam, tak by sa to už hádam aj prejavilo, nie? Počkajte, nie nevyhnutne. Práve oneskorený nástup je jedným z príznakov infekcie parazitmi. Parazitmi?